liekom, liečné potraviny, zrazu, že uau, wow, jedný tak, jedný tak. Ne, ne, ne. A, a na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Po úspešnom a veľmi dôležitom asociačnom reprezentačnom termíne sa opäť rozbehli heligové súťaže. My sme boli zvedaví, v akej forme sa predstavia mužstva nielen u nás, ale prakticky v celej Európe. Vitajte pri podcaste Prvá liga. Chalani, verím, že vo forme ste aj vy, Braňo Rado. Ahoj, no ty si v dobrej forme, ty si pekne to rozbehol. Tak si... uh, som sa tešil na ligové zápasy. Dynamický úvod si, ideme na to. A začnem od konca. Dá sa povedať, že taký najsledovanejší zápas bol zrejme Podbrezová Trnava. Otázkou bolo, že či si uh, tieto týmy udržia svoje série. Trnava vonku ešte neprehrala v lige, rovnako Podbrezová doma neprehrala, takže mm, nešlo len o to, že sú to popredné týmy uh, v tabulke, ale išlo aj o to, že či si teda dokážu udržať tieto série. Napokon Trnava zvíťazila 2-1, keď sa presadila po tom, v čom je v tejto sezóne najsilnejšia po štandardných situáciách. Ako ste videli tento zápas vy? Bol to zápas samozrejme už na to, že je koniec novembra, trošku v náročnejších podmienkach, lebo myslím, že v Podbrezovej bolo pod bodom razu, aj poletoval sneh, ale nesklamali mužstva z hornej polovice tabulky. Z sa zdalo, že by to Podbrezova doma mohla potvrdiť tú svoju domácu formu a to, že doma zvykne teda vyhrávať a má tú silu, dala gól, mala ešte aj nejaké iné možnosti na to, aby s tým výsledkom urobila ešte čosi viac. No ale ako si povedal, tá Trnava naozaj má výborné štandardky a má Miša Ďuriša ešte aj k tomu. Lebo naozaj, videl si ten prvý priamy kop, to bola štandardka, ktorá sa odrážala, kade tá deta lopta najprv, no a ku komu prišla. Hm. No k tomu, kto vie, kde sa má postaviť a ktorý má timing a výber miesta a skúsenosti, no našla si zase Miša Ďuriša, on premenil vo vyrovnávajúci gól, no a priamiko Bajnoviča tak to naozaj, to treba iba zdať klobúk dolu, lebo trafil to fantasticky, Angličak ako vyšitý, ešte sa mi páčilo, že po prvom odraze tej lopty od Brna na Zem sa ešte, ešte vrátila naspäť, čiže tiež si tam priadne zaskákala, bol to nádherný gól, výťazný gól, Čiže trnavčania môže byť absolútne spokojný, ťahajú sériu výťastiev, vidno to aj v tabulke. Prvý slovan, myslím, keď sa nepletiem, 38 bodov, druhá žilina 32 bodov a tretia trnava 30. Čiže áno, je tam ten slovan odskočený, ale nie je to až taká strašná priepasť ešte, ak by teda vo vzájomných zápasoch, že by sa to ešte mohlo zdramatizovať. A vidím, že trnava sa tam drží, vie, o čo hrá Poharová Európa jej zachutila vidí, že sa to dá. Uhrala výborný výsledok v Dánsku, v Norčielande. Čiže som rád, že to čelo tabulky takýmto spôsobom funguje. Samozrejme, ak by to dopadlo naopak, nebola by tam Trnava, bola by tam Podbrezová. Čiže v Podbrezovej sú teraz asi trošku smutní, ale vidíme, že trénerovi z Kuhravému absolútne dôverujú pretože podpísal dlhodobé predĺženie zmluvy a ja sa im ani nečudujem, že si ho poistili, pretože za ním, za ním tú robotu je jasne vidieť. Mm -hmm. Si že to všetko vykradol, čo som mohol povedať. To daj Marekovi zase. Ťažko, ťažko k tomu niečo dodať, ale naozaj najväčšie prekvapenie toho celého bola asi tá zmluva, lebo na 4 roky sa v našich podmienkách zmluvy s trénermi neuzatvárajú, čiže to je, to je absolútny šok. A pozitívny šok, konečne niekto pochopil, že ak, ak sa chce posúvať, ak chce dlhodobo napredovať. A proste má, vie, pokiaľ môže vyskakovať, aké má podmienky, tak sa to dá naozaj iba za tej dôvery toho, to, tých, tých, majiteľov alebo šéfstva klubu s trénerom a celkovým realizačným tímom a vieme, že on má, on má, aj dopad vlastne na tie mládežnícke, dorastenecké týmy. On, on, to tam veľa vecí nastavuje, trénerskú hravy. Škoda, že tá oslava toho podpisu dopadla síce prehrou, že som toho chaláne nepodržali, ale opäť sme sa presvedčili, že tá trnava je nesmerne nesmierne silný tým. Ja dúfam teda, že sa im budú vyhýbať zase zranenia a ďalšie veci, lebo takto to ťahať teraz ešte v tomto období, kedy bude vlastne chladno zima, to telo je náchylnejšie na tie zranenia a svaly tam môžu skôr upnúť. Uvidíme. No. A čo sa týka tých gólov, jednoznačne súhlasím tiež s Mišo Dúríš to je fenomén na našu ligu. Opäť my môžeme iba byť vďační, že sa podarilo takéhoto hráča sem dotiahnuť. Ale je, to, je to super, že? Lebo, to... lebo proste to zdvíha úroveň celej súťaže a niekto si možno povie 35-36 rokov, že už je prestarnutý hráč, útočník, ale potvrdzuje to, že vek absolútne nič nerozhoduje. A priami, ešte k tomu sa vyjadrím, dosť ma prekvapila tá technika toho kopu, lebo ona vlastne väčšinou sa snažia kopať takým nejakým prúdkým spôsobom, že to bolo skoro z 30 metrov, to nebolo úplne za 16 A tá lopta padala akože, a ešte si našla tak od brankára, že ešte aj do toho brvna, ako si povedal, to bolo nechytateľné z pohľadu brankára. Fantasticky kopnuté, krásne, krásne. A keď sme sa o Mišovi Ďurišovi, tak treba povedať aj, že po 16 rokoch čo je až neskutočné, sa konal jeden veľký ligový návrat, mm. lebo Tomáš Ubočan, 38-ročný obranca, už za nastúpil za Bečko a nastúpil v pohári. Ale on sa po 16 rokoch vrátil do ligového dresu Žiliny po tých všetkých potulkách po celej Európe, ktoré absolvoval náš bývalý vynikajúci reprezentant. A prispel k víťazstvu Žiliny 1-0 nad Košicami. Žilina sa udržala na druhom mieste. Videl som tie súboje s Medvedom, ktorý je na hostovaní zo Slovena v Košiciach. No a napriek tomu, že je o 10 rokov okolo mladší ako, ako Hubočan, tak moc si teda <laughs> moc si nezahral popri Tomášovi. Čiže aj to je klobúk dole aj pred týmto návratom, že takéto veci sa na našom ligovom trávniku, na ligových trávnikoch dejú a musím povedať, že mňa to potešilo, keď som videl aj vyjadrenia Tomáša po zápase, lebo naozaj v podstate sú to už istým spôsobom hrajúce legendy slovenského futbalu, ktoré ešte, ešte stále odazdávajú nejaké tie skúsenosti tým mladším priamo v praxi na ihrisku. Zvlášť v Žiline, ako tam ten, Manšaft je mladý, vyslovene ako však týmto sú povestní. a keď tam dojde ako ich otec, dajme tomu taký Tomáš Ubočan, ktorý skutočne má e, možnosť rozdávať tie skúsenosti podobne ako pekarík v reprezentácii sme sa o tom často rozprávali no a takisto si myslím, že aj Mišo Ďuriš má fantastický dopad na kabínu Trnavy tam to vyšperkoval ten jeho príchod e, silu toho mužstva v Podbrezove, ale prvú polhodinu tá Trnava sa trošku trápila. Napriek tomu ukázala pragmatizmus a svoju silu a po zápase bolo zaujímavé počúvať aj trenera Michala Gašparika, ktorý bol sám zvedavý, že Trnava bola zvyknutá na rytmus štvrtok, nedela, štvrtok, nedela a zrazu dva týždne voľna. Tak bol sám zvedavý tréner, že čo to s tým mužstvom urobí a práve aj tým zdôvodňoval taký ten slabší začiatok a ten vstup do Trnavy, že nebol úplne ideálny, kde si tá Podbrezová mohla vybudovať aj vyšší náskok. No a keď hovoríš o tom rytmuse, štvrtok, nedela trebars. tak taký Ďuro Kucka, 36-ročný kapitán Slovana, ktorý hral za reprezentáciu, dal vyrovnávajúci gól Islandu, ten ide ako píla stále, teraz dával na 2-0 v Michalovciach za Slovan, a naozaj ten juro ako keby nemal vôbec nejaký deficit síl, práve naopak, ako keby mu stále pribudali. A to musím povedať, že ďalšia obrovská osobnosť v drese Slovana v Líge, v drese Slovana na európskej scéne, v drese Slovenska v európskej kvalifikácii. No myslím si, že nebyť titulu Stana Lobotku s Neapolom a Lobotkovej formy v minulej sezóne, tak by som kúca paso pa pasoval možno aj do role futbalistu roka, aj keď teda na sklonku kariéry alebo v závere kariéry. Uvidíme, ako to nakoniec všetko dopadne, ale hovorím, že pred kúcom veľký klobúk dole, lebo to penzum práce, ktoré odvádza a akým spôsobom už momentálne vystupuje smerom von, treba teraz rozhovor po zápase v Michalovciach a keď sú zápasy v Európe slova na reprezentácie, že vidno ten vývoj, máme to možnosť sledovať, lebo sme po, poč počas celej tej kariéry týchto hráčov, o ktorých rozprávame, vzhľadom na náš vek, hm. <laughs> tak máme sledovať, či už ten vývoj na ihrisku, hráčsky, alebo aj osobnostný mimo ihriska a teda povedať, že som rád, že to takto momentálne je a že máme takýchto hráčov na Slovensku a aj v Slovenskej lige. Rozprávali sme sa už o tom niekoľkokrát, môžem iba zopakovať to, že aby si aj tí mladí chalani uvedomovali a brali príklad napríklad aj z hráčov presne, ako je Juro Kucka, ktorý individuálne si pridáva oveľa viac, stará sa o svoje telo, trénuje, vyhľadáva si sám, iniciatívne si zistuje, čo sa týka strávy, proste výživy. A to sú, potom, to sú presne tie výsledky, že to, to telo jednak sa nezraníš, predídeš tým zraneniam práve takého typu. Samozrejme, keď ťa niekto niekde, niekde skopne a zlomí ti nohu, tak sa to nedalo, ale zlom kucovi nohu. <súdňujú> Na kúcovú adresu sa vyjadril aj nový tréner Dunajskej stredy Sisko Muñoz, ktorý trénoval Watford, za ktorý hrával aj kúco a označil ho za obrovského profika. A práve tieto cnosti, o ktorých ty hovorí, že si pridáva, že sa dokáže odovzdať pre mužstvo, že odmaká tie zápasy, odmaká tie tréningy, práve tieto jeho vlastnosti vyzdvihol aj teda tréner Dunajskej stredy. Takže Kuco zanechal hlbokú brázdu nielen na Slovensku, ale samozrejme aj v zahraničí. A je to vlastne sila, že zober si, že naozaj, že je, bude to hráč, ktorý je Slovák a bude hrať na štvrtom veľkom turnaji. Majstrovstvá sveta a trikrát euro. Teda dúfam, že sa nič dovtedy nestane, že Kuco bude zdravý a v poriadku, ale ak to teda takto bude, tak bude hrať na štyroch veľkých turnajoch slovenský reprezentant. je to ozaj, to je, o, to, o to... je to cenejšie, lebo vieme, že Francúzi, Španieli, Portugálci, Angličania sú na každom turnaji. Ale že naozaj takto to krásne vyšlo. Načrtol som tú Dunajskú stredu, bol to zaujímavý zápas Dunajská Zlaté Moravce. Na oboch, v oboch tímoch debutovali tréneri, či už teda Sisko Muñoz alebo Mišo Hyb. Samozrejme, Mišo to mal trošku náročnejšie, lebo Zlaté Moravce sa trápia v tejto sezóne a Uh, chýba im strelec. 15 zápasov oni dali len 7 gólov, to znamená, že ani pol gólu na zápas. A ťažko vyhrávať, keď nemáte strelca. Znova prvých 30 minút. Tie zlaté moravce v podstate Dunajsku do ničoho nepustili, ale potom v závere polčasu dve chyby Dunajska to využila, naopak v drese Vionu sa opäť nenašiel nikto, kto by napol tú sieť. No. Nebolo lúto, že, že tréner Cifraniš vlastne v zlatých moravciach skončil, lebo si myslím, aj sme sa tiež o tom bavili niekoľkokrát, že tomu už to malo svoju tvár, ale žiaľ, keď dopláca na to, že ani vyložené šance tých halaní vpredu nevedia, nevedia premieňať to, s tým už tréner naj, ťažko niečo urobi, samozrejme. On na tom ihrisku nie je. Čiže, ale dobre, ja chápem, že treba tam nejaký nový impuls. Vybrali si skúseného trénera Miša Hypa. Tiež si myslím, že veľmi, veľmi slušná voľba. Vždy sme vedeli, že fantasticky tiež vie pripraviť mústvo, zanalizovať hru supera, čiže možno priniesie opäť nejaký nový pohľad na tie veci. Mňa veľmi teší, že sa tam dostáva do popredia také zaujímavé meno ako Hodúr, mladší, vlastne syn Ivana, vynikajúce veci už aj teraz v týchto zostrihoch, ktoré som, ale už som si ho všímal aj predtým. Opäť, tak ako sa tešíme z toho, že tu máme, že sa nám sem vracajú starší hráči, tak je super, keď tu máme aj týchto mladých, ktorí hneď na seba dokážu aj takýmto spôsobom uputať. ale no, on asi tie góly pripravil niekoľko šanci, má niekoľko šanci, ale ale skôr sa to odčakáva od tých skúsenejších hráčov hlavne... a tí tam zlyhávajú, ale darozbeh pre Dunajsku, pre nového trénera, to bol asi ideálny súper, by som povedal. Hlavne tí traja posledných, o ktorých sa stále bavíme, Košice, Michalovce, Zlaté Moravce, CCC, hm. takže tam musí byť taká deka už na nich, na tých hráčoch v tej šatni. To si predstav, že prehrávaš zápas od zápasu, nedávaš hm. góly, trápenka obrovská, Máš aj šance. Trebárs, teraz si videl, že došiel Slovan do Michaloviec. Dostal bráne šancu Trnovský. Slovana, ktorý Fantastý, je podľa mňa výborný náhradník pre Boriana, lebo musím povedať, že keď som videl to, čo chytil, tak podržal Slovan. No a potom Slovan si už na tie svoje šance počkala, a tá individuálna kvalita treba strelca, reprezentanta a kucku reprezentanta pri zakončení je iná. Ako tých hráčov Michaloviec, oni tie svoje góly dali, ale Trnovský musím povedať, že, že podržal vynikajúco, vynikajúco a potom si Belasi splnili svoju trojbodovú povinnosť a Vladová je strana, bol veľmi spokojný. Ale hovorím o tých troch posledných, hovorím, tam jediné, čo aj tým trénerom, aj keď je ten tréner nový, ale jednoducho, keď aj tá kvalita chýba istým spôsobom, taká, ako majú tie týmy vyššie, plus do toho ešte to, to psychické že nejde nám, prehrávame tá deka, o ktorej hovorím, tak tam jediné, čo im pomôže, je nejaké víťazstvo. No len, len. <try> treba ho... Tak aj, aj v Košici, ak sa vyjadrili, a myslím, že to čaká aj Michalovce, aj, aj Zlaté Moravce, cez zimu čakajú na tú prestávku dlhodobu, aby s tými novými... Ale trenery, nie je zimný spánok. Nie je zimný spánok. Aby tí tréneri si proste trošku pripravili tomu ústo podľa toho svojho obrazu. A, a myslím, že tam bude určite aj zaujímavý zimný prestupový termín, že tam asi budú výrazné posilnenia. Otázka len či je z čoho a či je kde vôbec. Uvidíme, či sa nájdú nejakí chalani, lebo z, opäť poviem, no, bol by som radšej, keby ťahali z vlastných dorastlenieckých súťaží, z vlastných junioriek. No ale ako... ty nemôžu mať o záchranu takých tak, to sa práve, to, je to, to, sa, to sa bije, jasné, že sa to nedá. Ale hovorím, že ideál, najideálnejšie by to bolo, keby sa, keby sa nám takto to darilo. Ale asi sa budú musieť obzerať niekde vonku, no uvidíme. Mm. Deka padá aj na Trenčín, nedávno líder tabulky a už vypadol z najlepšej šestky po prehre v Ružomberku 0-1, sú Trenčania 7. A tu sme sa bavili ešte možno pred mesiacom, že ten Trenčín si tú šestku za každú cenu udrží, lebo ten nástup trenera stolicu bol fantastický. Výsledky výborné, herný prejav, taký trenčiansky by som povedal ofenzívny, pekný, ľubivý futbal, no ale ten trenčín zrazu začal strácať body a už je siedmi. Prajo sa moc nezmenil, lebo teraz keď si videl aj ten zápas aj, aj. v Ženberku, že oni mali šanci, no a sami to priznavajú, prestali dávať góly. A ako chceš vyhrávať, keď nedávaš góly? Oni 6 kôl nevyhrali, myslím, že počas tých šiestich kôl získali tri body za tri remízy a tri prehry majú, no ale stalo sa im to, že prestali tie góly dávať. Oni nehrajú zle, to není tak, že by sa medil teraz Trenčín, že by začal hrať nejako katastrofálne. Len prestal dávať góly, no a čím dlhšie to trvá, tak už samozrejme potom to aj ovplyvní aj tú hru, aj všetko ďalšie. Čas. Tam je viac tá výsledková kríza, môžeme to nazvať, lebo proste nevedia sa možno ešte chytiť, nevedia premeniať šance, presne tak, bez gólov nemá šancu vyhrať. Tá Devínska, prepáč, im tiež nepomohla nepo... tá Devínska, to vypadnutie v Pohári. Ale dôležité je, že stále veria tomu nastaveniu ktoré tam nasadil tréner Stolica a, a, idú po ňom a podľa mňa sa opäť do toho, do toho dostanú naspäť. Bude tam séria slabších superov a jedno, dve víťazstva a zase budú podkurovať aj tým silnejším týmom z hora. A sa, aj vtedy sme sa bavili o tom, že je to prekvapenie. Nikto nečakal, že Trenčín bude mať taký nástup, že bude proste na špici tabulky, čo bolo samozrejme pre nich pozitívne pre celú súťaž to bolo pozitívne, lebo tým pádom tí ďalší sa museli naháňať, sme to hovorili, Trnava slova na kozle začali. Čiže tá, tá, liga je aspoň týmto živšia a zaujímavejšia. Škoda, že tie tri posledné týmy tam nevedia nejako zamiešať karty, takže dá sa asi povedať, že nejaká deviatka tímov bude bojovať o tú šestku, Trenčín tam tiež a tri týmy podľa všetkého sa budú zachraňovať. Každý... To... Prepač, rozdiel totiž to je ve veľký. Tam myslím medzi 9. Ružomberkom. 9. Ružomberkom. 7, 17. 7. No. Medzi tým 9. a 10. je 10 bodov. A tam tí sú nadúpaní. Sú... Oni majú 17 viacerí. sa a tam tí dvaja spodní majú ešte menej. Čiže... 5-3? No, myslím, že... Neviem, pokiaľ sa nestane nejaký zázrak, a to si myslím, že sa ne nemá ako stať, tak tí traja sa budú tam dole motať spolu a bojovať a tá devin, tí deviatí, alebo teda respektíve vieme o kom, asi do tú šestku istú už má a bude umáť určite, ale tí zvyšní teda sa budú byť o tie ostatné. Ešte, jed, ešte, jedna vec bola pre mňa takým sklamaním a síce návštevnosť a, a najviac asi návštevnosť v Kalici, lebo už zase na Ligu, ak príde 450 divákov a keď to vidíš, tie prázdne tribúny, ja ale nechcem samozrejme iba, iba ich ani, lebo aj tie ostatné štádiony boli prázdnejšie, ako ja tomu rozumiem, že teda je, sa ochladilo, je zima, ale však zima je aj na iných štádionoch a v iných častiach Európy a tí diváci chodia. Niečo tam zase proste nefunguje a bolo by treba, aj keď skálica doma 0 3 s Bystricou, však, a nie, tak, no, to no, myslím, no, no, že... A no. že, že, no, to polieukiem po, dal, už keď Bystrica o desiatich. O, o desiatich čiže tak pri nám si pozrieš góly super, však aj to je aj to aj to <sík> šakáva, môžeš mať pozitívum ja z toho zápasu. Sa, ja ja, sa, ja tam sa, máš tam najlepšou strelca súťaže Polievka dal už 9 gólov. Ako hovoríš, že Bystrica hrala viac ako polčas v oslabení mm -hmm. a napriek tomu dokázala bez problémov vyhrať ten zápas. A hovorím, no a k tomu 450 divákov, to také, také celé smutné to bolo, keď som pozeral tie reportáže z toho zápasu a, a toto to, to by bolo treba s tým niečo, no ale ťažko sa s tým niečo Smutný som. Ja ste keď sa pozrieš, ale samozrejme nemôžeme porovnovať Prahu s Oskalicou, ale zase sme pritom tom, stačí porovnať Prahu s Bratislavou, kde tiež toto sa nestane často a vidíš, že Slavia hrala ani nie so Spartou, ani nie s Plzňou a bolo tam 16 600 divákov tak áno, na lige. Ale, v tomto smere majú majiteľi a šefovia klubov vlastne pravdu a niekoľkokrát to spomínal aj Ivan Kmotrik Mláči, že oni potrebujú tú pomoc tých fanúšikov, oni potrebujú od nich to vstupné, oni potrebujú tú podporu. Proste to, je ide, to ide... Aj, atmosféra, hovorím, Jasné. to, je, to ide všetko ruka v ruke. Tam proste musíš... musíš sa zaťať, ísť aj v tej zime, poriadne sa naobliekať, zobrať si čaje a deky a proste fandiť tomu svojmu týmu, ktorémukoľvek. To, hmm. To, to, iba, iba takto zase pozdvihneme a posunieme. Tešíme sa teda samozrejme, samozrejme z reprezentácií, tešíme sa z úspechov Slovana v konferenčnej lige, ale hovorím, mali by sme fandiť aj tým ostatným týmom a v tých domácich mestách. No to sa o, ešte nekončí liga, pozor, posledné, to, to... posledné kolo, myslím, šláger Slovan Dunajská bude na poli 17. decembra, keď sa nepletiem, takže týždeň pred Vianočami. A však tie podmienky dnes vieš mať tak urobené, bola kedy si pamätáš, ako vyzerali tie ihriska, ko, oranica, kopanica, tam sa nedalo nič robiť, ešte si to popolievali, alebo vyšiel Slovan alebo niekto, aby im to čo najviac znepríjemnili. Takže. Hovoríš čapica, rukavice, teplý čaj, tak to asi budem potrebovať Slovený. teraz vo štvrtok, keď hra Slovan v Klaxvíku, kúsok pod severným polárnym kruhom, tak to bude pre si ťažký test, pretože v podstate je to finále tej skupiny. Ak tam Slovan úspeje, tak si zabezpečí jarné boje v Európskej konferenčnej lige, no a budeme samozrejme veľmi zvedaví, v akej forme a teda e, Slova mal isté problémy personálne teraz v Michalovciach. Boli tam nejakí hráči, ktorí nemohli sa zapojiť do tohto zápasu, tak verme, že bude všetko v poriadku do Klaxvíku a že teda skutočne tam si predvedú taký výkon, ktorý ich posunie v hierarchii tých ktorí ktorý ma zohreje, presne tak. A tak e, asi povedal si, že to bude zápas o, o by sa dalo povedať, že bude to naozaj dôležitý, dôležitý súboj. Asi by bolo zle sa spoliehať na to, na, na, druhý zápas, ako skončí Ljubljana a neviem čo kalkulovať. Ideálne by bolo, keby Slovan na horúcej pôde, horúcej, <laughs> panerskej pôde, už keď teda takto máme hovoriť, až to, až to, ťažko ide z úst, ale proste tam, to toto je... Tam to nie sú je... gejzíry, <laughs> ale, ale, je to fakt, že ideme bojovať o postup na Fajerské ostrovy, ale ich ukázal, že minimálne je nepríjemný super. Ak Už sa nedal trojku, to... nie? Doma. Hej, hey, hey, ale ak sa bavíme... Tak ak si... Ak, ak, ak si to Lilo, nebude slabý. Lilo hrali remízu, takže hmm. Lilu hrali remízu 0-0 doma. V každom prípade v Lige sa im až tak nedarí, posledné tri zápasy nevyhrali, ale to si nič neviem. pozrieť? Uh, jasné, bol som na horúcej pôde. <laughs> Na štadióne. V každom prípade ale však pohár je vždy iný a oni sa vedeli aj v tých predkolách vyhecovať. Bavili sme sa viackrát o Ferencvároši. Čiže oni toto, toto tak nejak majú v tom mentálnom nastavení, že tie poharové zápasy sa dokážu vyhecovať. Ale pozor, slované skúsené mužstvo, kvalitné mužstvo, takže ja osobne si nepripúšťam nejaký neúspech, ale bude to v každom zápase veľmi náročný a veľmi ťažký duel. Ja som sa na Trnavu. Trnava získala bod prvý u ťažkého súpera, aj keď už nemôže postúpiť, ale má teraz doma Ludogorec Razgrad a to si myslím, že ak Trnava zahrá teda doma a že ju poženú tribúny, tak by ten jeden bodík mohla možno teda znásobiť až na 4, alebo získať 4 v tej skupine tak som zvedavý, ako sa bude dariť aj Spartakovcom. Očividne ich Mančavte momentálne vládne a myslím si, že Bulharský majster by mohol byť tým tímom, proti ktorému Trnava dosiahne to prvé víťazstvo v skupine. Má, im tak... tak... majú čo vrácať. Majú čo vrácať 4, 4, áno, prvý zápas pri počasí bol vyrovnaný. vyrovnaný. Tá, tá motivácia je určite zisk bodov a pol milióna za víťazstvo si myslím, že poteší vždy Mančav v našich podmienkách, čo sa týka. Takže budem, budem tiež dosť pozorne sledovať aj tú Trnavu, ale že sa vrátim k Slovanu skôr kvôli tomu, že rozprávali sme sa veľakrát o tom, že Slovan, sa hrá lepšie vonku. Viackrát to už potvrdil aj minulé kvalifikácii, aj v tých zápasoch. Čiže aj keď, jedine by tam mohlo prísť asi nejaké podcenenie, ale to si nemyslím, že toto by tréner Weiss pri vôbec pripustil o niečom takom, čo len pomyslieť alebo spomenúť v tej kabine. Lebo že by doma zasnežilo bráno. To, ale si myslím, že Slovan, keďže sa hrá lepšie vonku uh, má, má to ústu aj tak vyskladané tak uh, to tomu tiež bude nahrávať a ja verím tomu že, že to zvládne naozaj s prehľadom a že tam mm -hmm. veľa si vyhrajú No a na Trnavu, ako sme sa bavili dúfam, že príde opäť pekná návšteva aspoň teda na tieto európske poháre sa diváci vedia hecnuť, uvidíme, aké bude počasie, či to nejako zohrá nejakú lohu, ale myslím si, že teraz je tá šanca, aby si Trnavčania pripísali prvé víťazstvo v tejto sezóne v konferenčnej lige. Boli sme na severe Európy, v, na Fajerských ostrovoch, poďme na juh. V Portugalsku sa naďalej darí Robovi Boženíkovi. <túrne> Boavišta hrala poha poharový zápas za Arovkou, prehrala síce Boavišta 3-4 po pokutových kopoch, ale Boženík opäť gól. Boženík dal gól, dal ho s prehľadom, dostal fantastickú prienikovú prihrávku od spoluhráča a bolo výborné sledovať, ukazovali to osajdovú líniu. Bolo to tesné, ale bolo to v poriadku, ale mal si normálne štyroch obrancov domácich v jednej línii, no a medzi nimi <laughs> Robo Boženík dvaja, Boženík dvaja, tam dostal tú prihrávku, pekne si ju prebral do pohybu a popri Brankárovi skoroval. Akurát je škoda, že Robo už v, portugalskom pohári ďalší gol nepridal, pretože pred pred koncom ho tréner striedal a po remize 1-1 bolo predlženie, tam padli gól na každej strane, 2-2 a na penalty teda hráči Porta vypadli, čiže Robo už bude pridávať góly iba v portugalskej lige, kde ich má zatiaľ na konte 6 ale samozrejme, že je dobré, že potom ako zo seba striasol tú dlhú sériu bez golu v repre, tak sa presadil opäť aj v drese svojho klubu a verím, že sa presadí ďalej aj v portugalskej lige takýmto spôsobom a že bude pridávať góly, pretože od Boženíka potrebujeme góly aj, a samozrejme smerom k euru, aby sa to jeho sebavedomie budovalo a aby teda išiel na ten šampionát ak teda bude v nominácii, samozrejme, v pohode. Tak on tam bude podľa mňa Jasné. na 100%, lebo je to momentálne voľba číslo 1 do útoku. To som len O tom, o tom, o tom <laughs> ako zo slušnosti, o tom, o tom asi nie je pochyb, ale čiže môže byť v tomto smere aj trošku v psychickej pohode, že nie je na ňo vyvíjaný taký tlak, ale smerom práve, dobre si to naznačil a dobre si povedal, že smerom k tomu euru už tam teraz bude boj o, o tie miestenky, sme to niekoľkokrát spomínali, že aj naposledy tréner si väčšinou vyberal 27, 29, naposledy 30 hráčov, ale na euro ide iba 23, sme to spomínali. Čiže tam tá konkurencia, oni sa musia teraz ukazovať v, v tých svojich súťažiach domácich, bude to perfektné sledovať, o to viacej my budeme mať z toho radosť, lebo tým pádom dúfam, že Chalani, chalani budú predvádzať vo svojich kluboch vynikajúce výkony. No a potom to už bude iba na trénerovi, koho si, koho si vyberie, lebo ta, to bude asi v tom prípade tam zlomový okamih, aby určil presne ten menoslo tých 23 hráčov, spomínal. Čítal som denníku športným, s, s trénerom Kalconom rozhovor, hovoril, že chce tam využiť marcový asociačný termín, kde dostanú vlastne ďalší chalani nejakú možnosť, ak bude vybavený Čavrič. Povedal, že už sa s ním o tom bavil, že by rád videla jeho. Takže ja sa na to teším. Dôležité je, aby tí chalani hrávali. Kto Provo, hráva, neviem. kto hráva, je stanolobotka, je to, je to v podstate hráč, bez ktorého si tú základnú zostavu reprezentácie úplne nevieme predstaviť no a... Neapol pod novým trénerom alebo staronovým trénerom Walterom Macarim vyhral v Bergamena nad Atalantou 2-1. Walter Macari je zaujímavý tréner, on trénoval v Neapole pred desiatimi rokmi a teda veľmi dobre ho pozná aj Marek Hamšík, s ktorým zažili niekoľko úspešných sezón. No a teraz teda Walter Macari pracuje aj so Stanom Lobotkom, čiže... Dá sa, dá sa očakávať, že prinesie taký nový vietor do neapolských plachet. Hral aj Osimen, myslím, že nahral na druhý gól. Ne? Čiže Uvidíme, no Neapol chce určite v tabulke vyššie, však je to obhajca titulu, tak uvidíme, ako to Macari mu vyjde. Ale tak no, určite ten, to, že urobili prvý krok výťazný, je pre Neapol super, lebo nebol to určite ľahký zápas v tom Bergame. Tak tam asi trener Macari nejaké veľké výrazné zmeny v tej zostave nenarobi. Hovorili sme, že tam je 13 hráčov, ktorí sa rotuje ak sú zdraví aby, aby tam proste boli k dispozícii a Stano Lobotka, Osimen, Kvarackely a ja neviem, ktorých budeme spomínať dokola, tak tí v tej zostave asi budú. To by si, to by išiel sám proti sebe, ak by napríklad teraz nejakým spôsobom Lobotka nedostával na ihrisko a podobne. Čiže, čiže ja, tam asi to chce hlavne takú tú pohodu do toho tímu mm. týmu dostať a možno, že Garcia, neviem, možno, ju tam nevedel nejakým spôsobom vytvoriť. Škoda, lebo on mal veľmi dobré obdobie, aj keď v Taliansku trénoval. Ja si pamätám sezónu AS Rím, prvých 10 zápasov pod Rudim Garciom vyhral. Čiže mali 30 bodov po desiatich kolách, len potom sa naštartoval motor Juventusu Turín a samozrejme to bola tá éra, keď Juventus bral titul za titulom. Takže ja som Rudimu Garciovi fandil a teraz samozrejme budem fandiť Macarimu, lebo však ten Neapol máme radi vďaka Marekovi, vďaka Stanovi a vďaka aj teda tomu, že herný prejav, najmä v Lani, čo predvádzali Neapolčania, tak to bolo, to bolo uchvatné. Tak sme to spomínali, Neapol je skôr také európske ako to je mužstvo, že, by som, to prirovnal, že viac tak, taký, taký otvorený futbal sa mi to páči. Ne sa páči Leverkusen v Bundeslige vyhrali v Bremach 3-0 a skutočne... Máš divný vkus. Tak, to, že, z, 12, z 12 zápasov 11 vyhrajú, jeden remizujú, tak to si myslím, že na silnú Bundesliga je veľmi zaujímavé. No a Bayern zatiaľ teda len z tej druhej pozície im dýcha, na chrbát a ten Leverkusen skutočne šlape, aj keď teda v nasledujúcom kole budú hrať s Dortmundom a ten ich asi preverí lepšie ako nejaké brémy. No tak teda som sa bavil na Dortmunde trošku na zápase, lebo myslím, že mali sériu troch, troch zápasov, že získali z 9 iba jeden bod a teraz hrali doma a prehrávali za necelú polhodinu hodinu 0 -2. No ale do polčasu to ešte stihli otočiť a pobavil ma teda ten štvrtý gól Holandiana Malena, keď Hostia hrali v Abang a po kope on získal loptu na hranici vlastnej 16 a utekal si ho v podstate cez celé ihrisko až do prázdnej brány, keďže brankár utočil a doviedol ju do prázdnej brány a už sa tešil ešte predtým, jak vystradil, tak by ho pohovilo ešte viac, keby to, ale to sa už nedalo. Ako, to sa <laughs> asi už nedalo. <laughs> Všetko sa dá. Ale, dobre, tak dalo a bol to jeho, myslím, že jeho prvý gol od septembra. Tak to ma tak zaujalo. No a samozrejme, tak Bayern, ak iný zase dal gól za Bayern ako Harry Kane, tak tento láme tie všetky rekordy, aké sa dajú. Tak som zvedavý, že na, na akom čísle sa nakoniec zastaví na konci sezóny ten počet gólov Harryho Kanea za Bayern. Mne sa páčil teraz taká, taká, taký postreh losa Ria Fernanda, ktorý vlastne hovorí, že vždy, keď zbadá Harryho Kanea, ako gol, tak sa do, do alebo proste mu príde zle a je mu smutné z toho, prečo takýto hráč nie je v Manchester United a keď, keď tá možnosť tam bola a, a proste ťaž, strašne ťažko znáša jeho góly v drese Bayern. Ale v Manchester United je Alejandro Garnacho, Garnacho. 19-ročný Argentínčan, ktorý včera dal taký gól, že keď som to videl, tak som skoro odpadol. To bolo, to bolo niečo neskutočné. Potom ma zaujal aj spôsob oslavy tohto mladíka, ktorý predvedol oslavu Kristiana mhm. Ronalda. No a to, to, čo vyvolal ten gól v tábore Červených diablov, či už na ihrisku, na lavičke alebo na tribúnach, tak to bolo vidno, že to, to bol absolútny ošial, že ten gól bol fakt fantastický a myslím si, že to bude v zostrihoch dlhé roky a ja a predpokladám, že toto je istý víťaz najkrajšieho gólu tejto sezóny Premier League. No, smutné je na to Manchester United, aj v jeho prípade iba to, že je to jeho prvý gól ako v sezóne, lebo aj Martial dal prvý gól, Garnacho dal prvý gól, a keď sa so tak to potom vlastne zhrnieš, tak už začínaš prichádzať na to, prečo sa Manchester United opäť tak trápi, lebo tí hráči sú tam presne na to, no a ak si ho šetril, a mal takúto kvalitu a takúto hodnotu, tak dobre, dajme tomu, ale bolo by dobre, keby dával aj, aj, aj ďalšie góly, aby pomáhal tomu menšiemu. Prípadne aj nejaké škaredé. A, ne? a prípadne aj nejaké škaredé. Ale toto bol neskutočný kop. Ako to sme sa vypisovali, sme si a rozmýšľali. To sa ani nedá len tak, tak, tak kopnú. To je neuveriteľné. <laughs> takto možničky cez hlavu svakej vzdialenosti a takto umiestnené, a tak um, takto, ako, skutočný, je to na záležitosť. je to je to, ná, náhoda v niečom, ale, ale kto sa o to nepokúša, tento nedá, nespraví. Bol to so neskutočné. Na, na, určite jednoznačne. Gol roka. Mm -hmm. Gol roka dostali aj fanúšikovia Evertonu, ktorému odrátali 10 bodov a práve teda Manchester vyhral v Goodisnovom parku 3-0, tak... Uh, on sú tam trošku na prášky v tom... majú 4 iba. Má iba 4 body a no. sú predposlední. Tak, vy tak. ste na praške, Ty si fanúšik Evertonu. A nie som na prášky. Ja sa páčil, sa páčil výkon Manchesteru a teda samozrejme najmä Garnača a ten gol skutočne sme si potom pozreli ešte niekoľkokrát. Tak naj, najsmiešnejšie a najkomickejšie na tom je, že Manchester City a ďalších nachytajú a Everton sa sám prizná a povie, že tam boli nejaké nezhody. A ako sa to povie? Na, Za dobrotu, na žebrot. Alebo aj na to, keď ten hajzel už na teba padne. Tak, tak asi, asi, niečo o tomto bude, že presne takýto tým idú potrestať. Ako, je to až kuriózne. No, ale tak pravidla sú jednoznačne a dáne. Ak ich nedodržuješ, tak, tak, musíš byť potrestaný. Ale, ale smiešné je, že hovorím, vie sa, stále sa vyšetruje. Ak sa nemýlim, to číslo je okolo 110, 114, 120 postiho alebo proste Manchester City, ktoré urobili a ktoré sa vyšetrujú prístupkov. Prístupkov, prístupkov, pardon. Ďakujem, ktoré sa vyšetrujú a spätne môžu ešte stále Manchesteru potom odobrať nejaké tituly a veci, ešte stále to nie je uzavreté. Ale ako nenahovárajme si, že Manchester City robí všetko v poriadku a, a to, je, to je na tomto najsmutnejšie. Že ty sa tam smejú, tí si medlia ruky, získavajú nových hráčov, získavajú tituly a takýto Everton musí bojovať o zachranu. City hrali veľmi zaujímavý zápas počas výtku, Liverpool. s Liverpoolom 1-1 a Holand opäť preukázal svoju pohotovosť, skóroval no a bol to zápas, ktorý v ktorom City boli jednoznačne dominantnejším tímom, mali, mali držať šance a tak ďalej, lenže hrá sa na góly a tam to skončilo 1-1. 23 zápasov doma vyhrali v Ráde. 23 zápasov v Ráde, no. Čiže Liverpool opäť ukázal, že je to iný Liverpool ako v minulej sezóne, kde mal proste väčšie výkyvy a, a hral slabšie. Teraz ja skôr, teda, ja som fanúšik ani nie že Liverpoolu, ale trénera Klopa, mne sa to nesmierne páči, aký futbal on ukazoval, či to už bolo v Dortmundi alebo teraz. Takže Musíš sa vedieť aj nastaviť na to, že hrať ofenzívne, hrať útočne, ale proti Manchesteru City by to bolo sebevražda. Čiže mne sa to páči, ako to, ako to, ako to, ako to poskladal, ako sa na takýto Manchaf pripravil a nakoniec získal zlatý bod pre nich a zase vyťažil z toho Arsenal. Prvý Arsenal. A bodík po bodíku Arsenal, bude to, Liverpool, bude to, čiže bude to bude to, zaujímavé. zaujímavé to bude. Arsenal sa tiež vytrápil až v 89. minúte s Brentfordom skóroval Havertz. To bolo vidno tiež, obrovský kameň padol zo srdca nielen trénerovi Artetovi, ale samozrejme aj všetkým hráčom. Čiže áno, vyťažil z tohto nerozhodného výsledku Arsenal. Uvidíme. A tam, tam je aj taká nepohoda celkom, lebo Ramsdale tiež smerom vlastne k euru už naznačil bránkár, že chce odísť niekam na hostovanie. A to teda sme verili, že čo sa bude diať aj s našimi chalanmi, ktorí nehrávajú a v tomto prípade nechytávajú, že tam môže byť ešte aj veľký boj v rámci tej Premier League, keď títo brankári a vôbec hráči budú potrebovať pred tým eurom nejakú prax hernu. Čiže, no neviem, Remsday povedal, že ak nemá chytávať, nedostáva priestor, tak určite na hostovanie na jar bude chcieť odísť. Tak bude to, toto tiež bude zaujímavé v zime sledovať. Tak tam je jednotkou Pickford a ten sa na nedostatok príležitosti... Arzenále. Nie, v reprezentácii, no. bavíme sa... No o... áno, ale... áno, ale, ak... Pardon, dobre, to ja som nepochopil, ale uh, oni nemajú úplne zas až tak stanovenú tú... Ako a nemajú, chyta ale, chyta ale v, kaž v každom, niac... prípade, v každom prípade bude zaujímavé no, ale sledovať... Ne, ale ak um... nebude chytať, tak nebude mať vôbec času no, sa tam dostať. Čiže skôr takto to bolo myslené. My hlavne dúfame, že naši chalani budú chytať no. Marek Rodák a takisto uh, Martin Dubravka. Tá, tam skutočne bolo nutné, aby v rámci januárového prestupového termínu sa niekam posunuli. Tak Dubravka ukazuje, že to Vie aj bez toho, aby chytával. No ale asi tá herná prax je herná prax, ale zatiaľ mu to klape a my si môžeme iba zaklopať. Uh -huh. Môžeme si zaklopať aj smerom k štvrtku, tam či už trnava, alebo slovám budeme strašne držať palce, aby získali solidné výsledky víťazstva. No a samozrejme to bude ústredná téma nášho budúco týždňového podcastu. Dnes ďakujem za názory. Ďakujem, prajem pekný deň ešte. Pekný týždeň, držte sa. Všetko dobré.